policajt tam na ňom teraz? No, bola už teraz. V živote som nebol. Ja som druhý. No, lebo nikto pokračnutý. Daj, telefon. Moje rodine. Chlapče. Čo tu? Ja ťa najmä tým dole. Áno. Hej. No. Ešte tu to žijem, a ja som to žijem. Je na aute. Je prečo? Dobre, už odchádza, je to taká Mazda. Dobre. Okay. Každý tu hrajete, ja vás mám rád, v živote si s vami nemal problém, prečo robíte problém? Nie. Ja neviem. To je on? Nikto, neviem. Ja zežere každého jedno, aby si vedel. Ponešie od mňa. Vieš? Milujem vás. V živote z vás. Ja... Ehelelu, melelu. Ešte spievam ty... Opíčaš. To je som slovku, že... On! Kretino pojebane. Budu? Nemilu sebe. Ja to bývam. Poď sem po tetovaní. Poď sem. Počkaj za chvíľku. A čo? No nič. Se poď sem. Čau, mamke. Nechápeš ma, s kým sa bavíš do Boha? Choď domov, choď za svojim kľudom, daj si pivo a neotravuj nás. Jaj, ty máš, Bože. Ja to nešie, nepovieš ani, že si dohodneme. Ale si nemám s tebou o čom baviť, ne to s tebou sa dohodovať o čom. Mám ťa rád. Sme kamoši. Ja to chcem riešiť normálne. Nebudem modrý. Ja mám, víš čo, od 70 rokov, 70 rokov som mal, keď som mal toto vytetované, ale nebudem sa o tomto baviť, že kto je kto. Tak potom prosím. Jako? Že prosím, tam sú schody hore. Ja sa s tebou nebudem. Ja tu bývam. No tak potom páči sa, chod domov. Ja bývam tam dole, a čo? Ale v dobrom, ako... Ale však to tiež hovorím v dobrom. Zatiaľ. Máš môžu. No, neviem, dá chvíľu doma s môžu. Ty budeš havka. Jo. Zajtra, víš čo, zavolám tu kopičky. Opičky, víš čo sú opičky? Normálne ľudia, ktorí normálne sa snažia odtiaľto, lebo... A budú ľudia, ktorí budú, ja sa chcem celý pekne dohodnúť. Čau. A ty si, koľko si nebezpečný. Dobre. Ja ťa vyšlo. Ja ťa vyšlo, mať. Už ty. Poď. Nechoď. Poď.
Aj. Poď ma vyšla, dobre, po zadku. Jakú vodu? Vo svetle, dole. No. Ja vodu. Čo robí?